Dobrý deň a srdečne vás vítam u Fluff. Dnes vám ukážem, ako si doma ľahko a správne nafúknuť balančnú stoličku Fluff. Zároveň poukážem na náročnejšie momenty a dám vám tipy, ako ich ľahko vyriešiť alebo obísť. Najprv otvoríme tašku a vyberieme z nej pumpu, návod na obsluhu, vnútornú nafukovaciu kapsulu, sadu adaptérov a látkový poťah s vloženým spodným závažím. Na zadnej strane poťahu je rúčka a zips. Silikónovým povrchom je potiahnutá spodná časť. Vnútorná kapsula má plniaci otvor označený šípkou, ktorá smeruje hore. A práve tu môžeme vidieť aj pumpičku, sadu adaptérov, návod na obsluhu a prenosnú tašku. A teraz začneme. Otvoríme zips na zadnej strane a položíme látkový poťah zipsom nahor na stôl. Vnútornú kapsulu ľahko rozložíme a budeme ju držať tak, aby šípka smerovala nahor. Najprv vložíme hornú časť kapsuly s plniacim otvorom do látkového poťahu. Potom opatrne zatlačíme dovnútra aj zvyšok kapsuly. Uchopíme ju cez poťah a podržíme hore v strede, kým nebude správne usadená. Dbáme na to, aby otvor smeroval čo najpresnejšie k zipsu. Potom kapsulu zasunieme aj do spodnej časti obalu. Aj tu kontrolujeme, aby plniaci otvor smeroval k zipsu. Teraz začneme s nafukovaním. Odporúčam najprv napustiť približne 30% vzduchu. Počas nafukovania sa kapsula začne rozťahovať, ale nemusí sa rovnomerne rozširovať do všetkých strán. V takom prípade je potrebné kapsulu upraviť. Pohybujeme ňou jemne ťahavými pohybmi a usadzujeme ju čo najrovnomernejšie. Zároveň kontrolujeme, že plniaci otvor zostáva uprostred a je viditeľný v mieste zipsu. Pokračujeme v nafukovaní približne do 80%. Počas toho môžeme krátko zasunúť ventilový uzáver, zatriasť kapsulou zvonku, upraviť vnútornú časť i spodné závažie. Cieľom je, aby závažie sedelo čo najbližšie stredu kapsuly. Ak sa posunie, môžeme ho rukou alebo jemným poklepaním cez látku nasmerovať späť do stredu. Ako náhle kapsulu upravíme, skontrolujeme ešte raz, že plniaci otvor zostáva zarovnaný so zipsom. Ak sa vnútorná kapsula počas nafukovania posunie do strany, odporúčam pevne napnúť látku po celom obvode, aby sa všetko vyrovnalo. Skontrolujeme tiež, že vrchol kupoly, horná časť kapsuly, je čo najviac uprostred. Teraz zapneme zips približne do polovice a uistíme sa, že drží pevne. Potom dofúkneme kapsulu takmer úplne. Keď na povrchu zostanú len jemné vrásky, prestaneme pumpovať. Drobné nerovnosti sa časom vyrovnajú sami. Najprv zmiznú vrásky na hornej strane a potom postupne aj na spodnej strane pri vloženom závaží. Nakoniec kapsulu stlačíme palcom, pevne zapneme zips a zasunieme ho do určenej priehlbiny. Sedacia balančná stolička Fluff je teraz kompletne nafúknutá a pripravená na použitie. Prajeme vám veľa radosti a pohodlia s balančnou stoličkou Fluff.